Vážené dámy a páni, obávam sa, že v našom poslednom videu z Baranca sme toto miesto ukázali širokej bajkerskej verejnosti a preto to teraz v Národnom parku vyzerá takto. Tu nie sme s bicyklami dneska, lebo toto sú všetko robota cyklistov. Toto nie je bicykel, to je hrebeň. Čo však pribudlo na Baranci oproti tomu, keď sme tu boli pred 2 rokmi, sú tieto keltské pohrebiska z čias Keltov. Oni sú staré minimálne 1900 rokov, ale sú tu len 2 roky, lebo dovtedy tu neboli. Žáčky si sem donesol svoj hrebeň, horský hrebeň a neuveríte, čo sme tu našli, 2 poskladané bicykle. Samozrejme nebudeme na nich jazdiť, lebo videli ste dole, čo spôsobujú bajkeri, keď jazdia cez lesy a to mi proste ne, to svedomie mi nedovolí. Ne. Zapamätajte si, bajkery sú zlo, pretože keď ich pustíte do Národného parku, tak to takto vyzerá. Presne toto vydáme v Alpách a už je to aj tu. Cyklistiku treba zakázať.